Aj tento rok sa mohli študenti zúčastniť už 9. ročníka Nitrianskych univerzitných dní. Organizuje ich Univerzita Konštantína Filozofa v spolupráci so Slovenskou poľnohospodárskou univerzitou. Pripravené boli pre nich kultúrne, vedecko-odborné a športové podujatia. Všetky akcie sa uskutočnili pod záštitou rektorov oboch univerzít a primátora mesta Nitra. Cieľom bola reprezentácia oboch univerzít a prehlbenie vzájomnej spolupráce. Úvod tohto ročníku univerzitných dní odštartovalo tradičné podujatie Nočný výstup na Zobor. Na organizátorovo prekvapenie sa ho zúčastnilo zatiaľ najviac študentov za 9 rokov. Počasie bolo priaznivé a študenti hodnotili akciu pozitívne. Páči sa ti takýto nočný výstup? Je to nádhera, úplne krása. To cestou sme išli prvýkrát, takže bol to ťažký výstup. Ľudia sa idú hýbať a pôjdu do prírody a vidia pekné mesto. Večerná atmosféra naplnila očakávania. Na pôde UKF sa uskutočnila odborná prednáška profesora Svetozára Krna. Prednáška zachytávala zážitky Stredoeurópana zo 4 výprav smerujúcich do oblasti s panenskou a unikátnou zďaleka nielen buddhistickou kultúrou. Profesor hovoril o vlastných zážitkoch a študentom prezentoval fotografie zo svojich ciest. Pod Zoborom sa konala akcia s názvom Rok 2011 – Rok Česlava Miloša. Stretnutie podporili svojou prítomnosťou aj Jan Komorinský a zástupca riaditeľa Poľského inštitútu Tomáš Gravinský. Besedu na tému poézia, dedičstvo, jazyk Česlava Miloša a významné preklady jeho poézie viedla magisterka Alica Korzik. Prednáška bola obohatená aj o prednesy študentov z jeho tvorby. Fakulta stredoeurópskych štúdií si pre študentov elementárnej pedagogiky pripravila zaujímavý workshop, v ktorom spojila matematické poznatky s umeleckou technikou origami. Účastníci tak mali šancu hravou formou pochopiť tvary a princípy telies. Fakulta si pri tejto príležitosti pozvala maďarského učiteľa, doktora Franca Čorbu, aby osobne priblížil kreatívne spôsoby výučby matematiky. Spojením umenia origami a matematiky môže vzniknúť aj menšie umelecké dielo. Tohtoročné tvorbe podujatie Papierový drak nám predstavila spoluorganizátorka Lucia Gertliová. Toto je už 7. ročník, je to vlastne výtvarný workshop. Ľudia sa môžu prísť a vyskúšať si také domáce techniky, ktoré vlastne nerobia doma, pretože na to treba nakúpiť materiál. Vlastne my spravíme to, že zabezpečíme materiál a oni si môžu vyskúšať nejakú výtvarnú techniku. Študenti si tu mohli vyskúšať napríklad servitkovú techniku, maľbu na sklo, origami, batikovanie či tvorbu tašiek, brošní a náušnic. Všetky produkty si mohli účastníci voľne odniesť domov. Súčasťou tohtoročných univerzitných dní bol aj finálový večer Superstar, ktorý sa konal už po 5. krát. Publikum zabávali nielen superstaristi, ale aj hudobné skupiny Alone, Jamestown či Hudba z Marsu. Zo 4 finalistov nakoniec zvíťazila študentka SPU Dominika Bláhová, ktorá vystúpila v prvom kole s piesňou od Sidy Tobias Chlap z kríža a v kole zahraničnou piesňou od Adele Someone Like You. Domov si odniesla 3-dňový zájazd do Krakova. V stredu sa študenti a návštevníci tešili karnevalovej atmosfére, ktorou je známy pochod mestom. To je veľmi vhodné oživenie života v našom meste a Nitrianske univerzitné dni sa už stávajú súčasťou a každý rok sa práve na tento sprievod všetci tešia. V sprievode nechýbali mažoretky, jazzová kapela a vyzdobené historické traktory. Tancujúci študenti sa po príchode na najväčšie podujatie Bažant Majales vynikajúco bavili. Mali možnosť vyskúšať si rôzne atrakcie a súťaže. Neodradilo ich ani chladné počasie a v hojnom počte si vychutnali svoje obľúbené skupiny. Fajn, zatiaľ fajn. Už som tu asi 4. krát a stále to je super. Páči sa mi tu a hrajú tu geniálne skupiny. Jedinečnú atmosféru podujatia hodnotili študenti pozitívne. V aule SPU sa aj tento rok uskutočnil workshop internátového rozhlasového štúdia, známeho aj ako IRŠ Mladosť. Návštevníci si mohli pozrieť výstavné práce študentov spojené s premietaním záznamov z posledných ročníkov Nitrianskych univerzitných dní. Cieľom podujatia bola propagácia ich aktivít spojená so živým vysielaním. Športu zdar. Takto privítala katedra telesnej výchovy a športu v tomto ročníku študentov, ktorí si prišli zasúťažiť v stolnom tenise. O víťazstvo zabojovalo 8 športovcov z oboch univerzít, ktorí predvedli skutočne dramatické stretnutia. Na 3. mieste sa umiestnil Miroslav Halás, 2. miesto patrilo Patrikovi Sleziakovi a samotným víťazom sa stal Michal Čukan.
Katedra telesnej výchovy a športu zorganizovala maratón v aerobiku. Športová dynamická udalosť sa konala v telocvični pedagogickej fakulty. Akcie sa zúčastnilo 30 súťažiacich. Maratón v aerobiku vyhrala študentka Bohumila Poláčková. V športovej hale Slovenskej poľnohospodárskej univerzity sa odohrali 2 basketbalové stretnutia. Najskôr prebehol zápas nežnejšieho pohlavia. Študentky SPU jasne porazili svoje protihráčky z UKF 82-43. Potom nastúpili proti sebe muži. Pýtali sme sa trénera Ľubomíra Urbana z SPU, prečo vyhral tým UKF. Čo hovoríte na neočakávaný záver tohto stretnutia? Sa rozhodlo v tých trestných bodoch na záver. Je to pre našich chlapcov dobrý test pred akademickými majstrovstvami. Dopustili sa niektorých chýb, ktoré vyústili to, že super to využil na skorovanie a v podstate tiež šťastlivo vyhral. Na pôde SPU prebehli 2 volejbalové súboje. Najprv sa hral zápas jemnejšieho pohlavia, v ktorom ale účasť študentiek nedosahovala ani základný počet hráčok na ihrisku. Nakoniec študentky UKF porazili svoje protihráčky z SPU na 2 zápasy v pomere 2-0. Neskôr nastúpili proti sebe muži. Zápas bol dynamický a hráči z SPU podávali vynikajúce športové výkony. Volejbalisti Slovenskej poľnohospodárskej univerzity tak jednoznačne porazili študentov z UKF 3-1. Športové podujatie Jarný beh Nitrov sa aj v tomto roku mohlo tešiť značnej účasti študentov. Beh na 2800 metrov pre mužov a 1400 metrov pre ženy sa odohral okolo rieky Nitra pod záštitou katedry telesnej výchovy a športu. Medzi 79 pretekármi bolo 51 mužov a 28 žien. V ženskej kategórii zvíťazila Henrieta Nemčová pred Monikou Verešovou a Lenkou Šifelovou. V mužskej časti prvý do cieľa dobehol Robert Kula a 2. a 3. miesto obsadili Jan Petrák a Peter Belaj. V závere podujatia prebehlo vyhlasovanie víťazov spojené s odovzdávaním cien a podávanie guláša z diviny. Na katedre telesnej výchovy a športu sa uskutočnil 3. ročník súťaže v pretláčaní Silná ruka. Organizátor Tomáš Kozolka, majster Slovenska v pretláčaní ľavou rukou do 75 kg, otvoril súťaž a na začiatku vysvetlil základné pravidlá. Začali ženy, ktoré súťažili len v jednej disciplíne. Sily si zmeralo 6 študentiek v bezváhovej kategórii. Po napínavom boji nakoniec obsadila 3. miesto Ľudmila Petrovičová, druhú priečku Lucia Suchá a víťazkou sa stala Erika Sautová, ktorá sa venuje naturálnej kulturistike. Súťaž mužov začali študenti v kategórii do 80 kg pravá ruka. Prvé miesto po urputnom boji obsadil Ivan Vasilovský. Ťažší borci si zmerali sily v kategórii nad 80 kg na pravú ruku, kde jednoznačne dominoval Peter Karlubík. V poslednej bezváhovej kategórii na ľavú ruku súťažil aj organizátor Tomáš Kozolka, ktorý nakoniec po vyrovnanom a veľmi dramatickom súboji vo finále zdolal Petra Karlubíka. Pri rieke Nitra si študenti zmerali sily vo vodnom slalome. Úvodné slovo patrilo prorektorovi UKF Miroslavovi Tvrdoňovi, ktorý vodácke preteky úspešne otvoril. Od začiatku sa športová udalosť niesla v znamení dobrej nálady. Najprv začali ženy, kde prvé miesto obsadili Elena Markuseková a Alica Ferlíková. Preteky mužov boli dramatickejšie. 2 posádkam sa podarilo aj okúsiť chuť rieky Nitra. Nakoniec sa po urputnom boji dosúťažilo a prvé miesto patrí študentom UKF Braňovi Grácovi a Renému Adlerovi. Univerzitné pastoračné centrum zorganizovalo denný výstup na Zobor. Turistická trasa bola náročná, ale naši študenti to značením zvládli bez najmenších problémov. Jedným z cieľov študentov bol výstup na Zobor. Po ňom sa skupina presunula do Drážovského kostolíka, postaveného v románskom štýle, kde sa konala svätá omša. Univerzitné dni 2011 sa ukončili mimoriadne príjemným večerom. Od 1. do 7. mája sa každý deň v divadle Karola Spišáka v Nitre hral muzikál Ples upírov, ktorý patrí k najväčším a najúspešnejším projektom Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Kostýmy, scéna a celkový umelecký dojem z predstavenia pôsobili nadštandardne a noblesne. Muzikál sa svojou kvalitou a prevedením vyrovnáva veľkým slovenským muzikálom. Vyspovedali sme Petra Oravca, režiséra a tvorcu myšlienky tohto projektu.
O aký projekt vlastne ide a čo bolo najťažšie? Tak bolo to veľmi ťažký projekt. Pracovali sme na tom takmer 7 mesiacov. Jedna z najťažších vecí, aký som kedy robil, ale bol to môj sen. Asi najťažšie bolo to, poprvé bolo presvedčiť viedenskú spoločnosť, aby nám dala licenciu a potom zladiť všetky zložky dokopy. Ako ste získali tú licenciu? Kto to vybavoval? Kto to riešil? Riešil som to ja, dirigent Marek Štrbák, pomáhala nám Zuzka Mauréry, ktorá vo Viedni hrala, a mnoho agentov. Podľa akých kritérií ste vyberali študentov do tohto predstavenia? Alebo sú to študenti UKF, predpokladám? Áno, sú to študenti UKF, prevažne hudobno-dramatického umenia. Bol normálny riadny konkurs vypísaný a podľa toho sa vyberalo. Scéna aj kostýmy sú evidentne nadštandardné, exkluzívne by som povedala. Tak by som sa chcela opýtať, z čoho bol financovaný tento projekt? Tento projekt bol financovaný zo zdrojov Európskej únie, konkrétne štrukturálne fondy Európskej únie. Prečo sa tento projekt uvádza vlastne iba týždeň? Lebo viac nemáme práva. Oni nám dali licenciu len na 5 exkluzívnych predstavení. Ohlasy sú aké na tento muzikál? Veľmi dobre, som spokojný. Gala večera sa zúčastnil aj rektor UKF Libor Vozár. Pýtali sme sa, ako sa univerzita podieľala na tomto muzikáli a či plánuje vytvoriť v budúcnosti nejaký podobný projekt. Tak univerzita dala dokopy, pedagogická fakulta aj filozofická fakulta, niekoľko projektov, v rámci ktorých bol tento projekt financovaný. Ja verím, že týchto školských diel bude ešte viacej. Choreograf Marian Hlavatý nám priblížil vznik choreografie muzikálu a popísal svoju prácu na tomto diele. Pôvodné dielo som videl veľmi dávno. Videl som to dvakrát v Budapešti a choreografia sa mi tam veľmi páčila, ale našťastie bolo to v takom časovom odstupe, že nejako moc mi neutkveli tie tanečné prvky v pamäti a tak som vlastne sa snažil spraviť niečo ako zo svojej hlavy. Veľké choreografie, ktoré tam boli, to bol ten prvý Cesnak, ten som robil samostatne ja, lebo sa venujem troška aj folklóru, tak som vychádzal troška z rumunského folklóru, tak štilizovanej podobe na javisko a potom som si zgustol na tých mŕtvolách, ktoré vychádzajú z hrobu. Ostatné choreografie som robil v spolupráci s pani docentkou Záhorakovou. Tanečníci sú všetci z UKF? Väčšinou áno, ale chlapcov sme si požičali tanečníkov, pretože sú to zo súkromného konzervatória Heleny Madariovej odtiaľto z Nitry. Pripravujete niečo podobné, nejaký takýto projekt ako Ples upírov budúcnosti? No určite by sme radi niečo takéto pripravili, teraz je ešte ťažko o tom rozprávať. Pred 2 rokmi, keď sme robili Jozefa a jeho zázračný farebný plášť, vôbec sme netušili, že po ďalších 2 rokoch niečo takéto o mnoho náročnejšie uzrie svetlo sveta. Takže v tomto okamihu neviem vám povedať, ale určite spravím všetko preto, aby študenti nášho odboru učiteľstva hudobno-dramatického umenia sa čo najviac mohli realizovať.